Čítal som inzerát, v ktorom bola inzercia, že vykonávate masáže bez liekov, schudnutie. A preto som sa hneď telefonicky prihlásil a bol som milo prekvapený prístupom personálu k nám, ako pacientom, a hlavne výsledky masáže. Hneď po prvej masáži som pocitil, aké blahodárne vplyvy má na môj organizmus masáž. Hlavne bolesti, keď som predtým nemohol dvihnúť ruku do výšky nad hlavou, teraz som kľudne mohol až na druhú stranu hlavy dať, čo je obrovské plus, ktoré sa stalo. To isté, lepšia chôdza, lepšie sa mi dýcha a hlavne ďalej mal som veľké bolesti krížov a chrbtice a pomaly prestáva bolesť krížov a chrbtice po masáže, ktorú som dneska už tretiu absolvoval, čo je príliš pozitívne a preto by som doporučil každému, kto má problémy takého razu, aby sa prihlásil a absolvoval túto masáž. Má to blahodárne vplyvy. Není to nič umelé, je to všetko na prírodzenej báze. A veľmi pozitívne výsledky sa dosahujú. Čiže musím byť na mieru vďačný a ďakujem pekne vám, že som mohol absolvovať tieto masáže a vplyv, aký majú na môj organizmus. Ďakujeme aj my.